DJ Zmrďo. Dobrodružstvá DJ-a Zmrďa pokračujú dramatickým konkurzom nazývaným Hľadáme mladé talenty. Vďaka výpomoci slušného Feriho, vašich hlasov a faktu, že nikto iný neprišiel, postúpil Zmrďo do ďalšieho kola konkurzu. Držme mu palce. DJ Zmrďo, superstar. Takže, pán Zmrďo, vysoké C. C. Ale, prosím vás, to takto nejde. Hej, pane, pomôžte mu. Čo som aby som mu len tak pomáhal? Chcem honorár, vy s***ci. Budem jeho manažer. No tak, poďme, nemáme čas. Kopačka to vajec, to je pre mňa nič. Tomáš! Hej, povedal som C, ešte raz. To je prča jak hovado. Bom ho! Super, berieme. No a teraz tanec. Pustite mu muziku. A ideme. To čo je? Máte epilepsiu? Ja mám zlomenú nohu, viete? Nepí ja tancuj, pokazíš mi kšeft. Nem ti jednu. Skúste mu radšej pomôcť. Kam ho ešte kopnem? Vtedy som dostal spásonosný nápad. Viete, možno by mi pomohlo, keby som mal partnerku. No ale kde ja nájdem takú drevenú ohavu? Piroška, poď. Ja na vás kašlem, ešte budem robiť opicu takému Zmrdovi. Čo ho nevyhodíte? Nerozumieš sa showbiznisu. No moment, počúvajte, p***čiaci. Však zavolá moju Irenu, nie? To je taká jebná, ja neviem všetko jedno. Keď treba, aj zatancuje. Len je škaredá jak noc. No, k tomu to dobrá. A kde je? Niekde ja neviem. Ale zoženiem ju, nebojte sa. Už môžem prestať tancovať. Ježiš Maria, to je debko. Zastavte hudbu. Nie len, že som na pokraji veľkej kariéry, ale ešte aj znova uvidím Irenku. Toľko šťastia naraz. Čo ma zase kopete? Len skúšam, či to ešte funguje, ťa hlava, hej? Idem. Dobre, pán Zmrďo. Musíme sa rozhodnúť medzi solovou kariérou a skupinou. Ako to vidíte? Hocičo. Ja som šťastný. Dojatý. Ďakujem. No, dobre. Naozaj ďakujem. Dobre, skúsime skupinu. Piroška, zavolaj chalanov. A ktorých? Ale veď vieš, tých pupúšikov z Korzy. Hi, bzučo. Fuj, aký skaredý, aha. Dajte tú vašu. A vy, Zmrdík, pripojte sa. Moje mama, dcerou mám nade vše rád. Si moje mama a taky táta, ja vás mám všetky rád. No. Prineste mi igelitový sáčok. Tak čo, berú ho? Zase je to na vás, ale tento raz musíte rozhodnúť naozaj zodpovedne. 0904 14 14 12. Zmrďo prešiel konkurzom, pošlite SMS-ku DJ 1. Neprešiel konkurzom, SMS-ku opäť DJ 2. Hlasujte, je to na vás. DJ Zmrďo.